Čaute ľudia, vítame vás u nášho nového videa a my sme SK Biking! Dneska si budeme stavať našu novú airline. A ideme na to. My sme na rozjazde našej airliny a ideme na to, ale ešte nie je zbytlené. Čiže tam by bol rozjazd, čiže by sme takto rovno, to už je to vychodené, alebo to je to chodívané. A bol to aj imitačie, tu sú korene, tu sú ďalšie, a tu sú také, ako, tu je prvá výnka, ktorý Buris. Potom si môžete vybrať, ale išli by sme skôr touto stranou, lebo bude rýchlosť. Lebo tamto je nariaditka také zle. Tuto budeme plánovať najväčší gap. Stáde to 2 metra niekde sem. Tuto je taká bowl a cez kamene. Na to, lebo by gumy sa celé zindili. Potom krásne vyčistené dve klopky a prenechávam to Hitasovi. No, takže teraz pôjdeme na to. Náš najväčší. Tuto by sme niekde postavali klopenku. Áno, takto pôjde. Zatáča nás. Zatáča nás do dubačky a tuto ide náš trikovací skok. Krásne našejpený. Vyzerá to tak, že môže sa rovno na buildenie. Ideme na to. Takže ideme teraz stavať ten prvý naskakovák a ideme na to. A teraz si to ideme testnúť na kameru. Už ide Juris na skok nový a skáče ho. Teraz sa ideme vrhnúť na stavbu toho najväčšieho skoku na tejto trati. Takže ten skok vyzerá takto. Tu je odraz, tam je dopad. A ideme si to testnúť. No poďme. Ricky tam už prichádza. Už ide skok a dáva ho krásne. Ide Hitas. Je tam Hitas. Už ide najväčší gap a posiela menšiu ranu. Ale to nevadí, idem ja. Už ide Juris na gap, ide na ňo a skáče ho čisto. No, možno menšia, mini hrana, ale dobre to. A ideme si dať vláčik na kameru a potom si dostávame klopku. A teraz ideme postaviť dropu dopad. A teraz si to ide Ricky testnúť na kameru a ideme na to. Že ide Ricky, už ide, skáče drop, krása, klopka, super. A teraz si ideme postaviť tú záverečnú klopku a ideme na to. Teraz ideme na takú trikovacú session a ideme na to. Takže ide Ricky, môžeme ho tu vidieť a skáče
Menší one hand, to je ona. Dobre, už ide Juris a dáva ich za. Takže ide Hyťaz. Posiela no foot, teda one foot, prepáčte. Ricky ide skúšať svoj prvý tobogen a vrhá sa. A skoro ho dával. Ide ešte raz, skúsi to asi. Je tam, hobluje to a posiela ho. Ide Hyťaz. Svoj one hand a dáva ho. Výborné, Hyťaz. Juris už ide one hand. Poď, Juris. Ide na to. Na skok, dáva one hand. Ide Ricky. Je na prvej klopke a uvidíme, čo tam pošle. Tobogána, výborná Ricky. Ide Hyťaz na svoj one foot, sa mi zdá, že hovoril a posiela ho, výborná Hyťaz. A ide si a pošla skúsiť tobogána. A Juris ide na svoj prvý tobogen. Poď, Juris, poď. Poď to dáš. Skoro. Už ide Juris. Poď, Juris, poď, teraz to bude dobre. A Juris zasa centimetre. Ide Ricky na svoj X-up a posiela ho skoro. No takže, Juris už ide na náš skok a dáva one hand. No takže, Juris ide table. Pekný. Ide Hyťaz na záver, posledný skokan a dáva one foot. Dobrá. Pre dnešné video by to bolo všetko. Ak sa vám video páčilo, dajte like. Ak sa vám páči naša pravidelná tvorba, tak nám dajte odber. Čaute.